RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Jeden deň v práci. Čo ty, Julka? Už vieš, kam pôjdeš na jednodňovú prax? Budem pracovať u strýka v pekárni. A vstať o 2:00 ráno, aby sme upiekli chlieb. Skvelé. Ja pôjdem do mamkinej reklamnej agentúry. Pracuje tam veľa pekných chlapcov. Ha, to nič nie je. Ja strávim deň na radnici so svojím ockom. Užijem si honosný obed, slávnostné privítanie a nadšených fanúšikov. Neplatíš si náhodou povolanie starostu so svetovou hviezdou? No, tak čo, deti? Našli ste si niekoho dospelého, koho budete sprevádzať do práce? Ja nie. Moja mamička chodí do práce na bicykli, ktorý nemá nosič. Takže s ňou nebudem môcť ísť. Ale to nič. Mamička tam trafí aj sama. Sofia, cieľom nie je odprevadiť dospelého do práce, ale stráviť tam s ním celý deň, aby ste sa zoznámili s jeho zamestnaním. Aha. Nož, môže niekto vziať Sofiu zajtra so sebou? Nemohla by som ísť na radnicu s tebou. Nie, práca na radnici je náročná, to by si ty nezvládla. Ale opýtaj sa v cirkuse, či by ťa nevzal cvičiteľ tuleňov. Milujem zvieratka, ale nevedela by som cvičiť tulene. To nemusíš, ty by si tam hrala toho tuleňa. Si protivná. Môžeš ísť so mnou, keď máš rada zvieratka. Budem pracovať u strýka Andreja. V tej jazdiarni, to je skvelé. Milujem ovečky. No tak pohode, Milka. Na radnici začíname pracovať o 8:00, ale aby som išiel príkladom, musím tu byť už o 5:30. No, ja som si myslela, že si pospím a prídem až neskôr. Čo ja viem, tak o 3:00. Sedem tridsať. Som tu na čas. Povedz, Vincent, za čo si platený? A? Máš 3 minúty na to, aby si to upratal. Postaraj sa, aby tam nezostala ani len smietka. Radšej som ju mal nechať spať. Tak, toto je jazdiareň a jej obyvatelia. Jej, sú takí rozkošní. Môžem sa povoziť? Povoziť? Hoho, možno neskôr, keď si to odpracujete. Najprv treba poníky nakrmiť, vyčesať, vyčistiť inboxy. Martinka, dúfam, že Sofii všetko ukážeš. Samozrejme, strýko. A čo dobre im pripravíme? Ja veľmi rada varím. Myslím, že našim poníkom bude stačiť aj trocha sena a ovos. Ovos? No dobre, uvaríme im ovsenú kašu. Sofia, poníky žerú ovos surový. Netreba ho variť. Aha. Kde je tvoja sekretárka? Chcem, aby mi uvarila kakao. Vzala si na dnes dovolenku. Takže mojou sekretárkou budeš teraz ty. Roztriediš mi tieto spisy. Nalepíš známky na obálky. Budeš dvíhať telefón, ale ešte predtým mi pripravíš teplé kakao. Tvrdou kefou odstráni špinu. Touto mekšou a jemnejší prach. A touto mu srst uhladíš. Jasné? Ale to sa predsa nedá. Ako ho mám čistiť troma kefami, keď mám iba dve ruky?
ja že mám robiť ockovi sekretárku? Nie, pani, to je omyl. Tu nie je radnica, ale mesiarstvo a údeniny. Už si nalepila tie známky? Nestihla som. No ako vidíš, roztriedila som spisy. No, aspoň, že si nezabudla na kakao. Fuj, čo je to za žbrndu? Nebola som si istá, či si želal kakao alebo kávu, tak som ich zmiešala dokopy. Miláčik, aby si vedela, tak toto nepôjde. Ak sa nebudeš snažiť, budem ťa musieť preradiť. Čo je to s tebou, Sofia? Mala si im hrivy iba učesať. Kevkou, ktorou sa čistia kopytá, si im vyčistila zuby. A ako by to nestačilo, ovosie im dala do napájadla a vodu do vedra. Robíš všetko naopak. Nemala som sem chodiť. Dobre viem, že som neschopná. Nie, tak som to nemyslela. Každý z nás je dobrý v niečom inom a má nejaký skrytý talent, chápeš? Pozri sa, vôbec sa na teba nehnevajú a nechali sa pokojne obriadiť. Neviem, ako sa ti to podarilo. Stačilo sa im pekne prihovoriť, nič viac. Prosím, ocko, nalepila som všetky známky, ako si chcel. Veď je to katastrofa. Áno, prosím. Prečo sa pýtate na jaternice? Čo je s tými ľuďmi, že si milia radnicu s mesiarstvom? Emilka, rozhodol som sa, že ťa preradím. Hurá, neznášam prácu v kancelárii. Tak potom viem o niečom, čo sa ti bude páčiť. Poďme, poďme rýchlejšie. Sama si vravila, že tu treba upratať, aby... ako to bolo? Ó, áno, aby tu nezostala ani smietka. No vidíš, ako ti to ide. No tak, otoč sa, nech ťa vyčistím aj vpredu. Čo je to dnes s ňou? Princezna, otoč sa, prosím ťa. No tak, urob to pre svoju Sofinku. Fíha, toto je tvoj skrytý talent. Zvieratká ťa počúvajú. Je to len otázka gest a správnej intonácie. Som zvyknutá sa s nimi rozprávať. Doma mám dvoch psíkov, tri mačky a 7 zajacov. A brata tvrdohlavého ako mulica. Nechceš to skúsiť aj s Emilkou? Možno by na ňu tvoja taktika fungovala. To bola hanba. Tak to ma ponížiť. Ale Emilka, za žiadnu prácu sa netreba hanbiť. No už to nechajme, hovorme radšej o obede. Kam ideme? Do najlepšej reštaurácie, kde máš dohodnuté stretnutie s dôležitým manažérom? Máš prikrášlenú predstavu o mojej práci. Áno, je to pracovné stretnutie pri obede. Dáme si šunkový sendvič s pánom Andrejom z jazdeckého centra. Viem, že Emilka má zlomyselnú povahu, ale ako jediná sa so mnou chce kamarátiť. Pretože jej to vyhovuje. Ponižuje ťa len, aby sa cítila dôležito. Môže sa zdať, že mi to veľmi nemyslí. Ale keď ma Emilka nahnevá, na schvál urobím nejakú hlúposť, len aby som ju vytrestala. Pozrime sa. To vôbec nie je zlé. Keď ste tak pekne pracovali, dievčatá, teraz si zaslúžite ísť si zajazdiť. Hurá! To nie je fér! Ja som dcérou pána starostu a ja chcem jazdiť! Andrej, prosím, dajte jej jedného poníka, inak mi ten sendvič úplne znechutí. Začneme od základov. Keď chcete vykročiť, zatlačte nohami. Keď zastať, potiahnite oťaže. Keď zabočiť, potiahnite len tú stranu, kam chcete ísť. Počkaj, Martinka, smiem niečo vyskúšať? Ahoj, môj krásny. Povozíš svoju Sofinku? Tá Sofia má naozaj talent. To je ľahké, dokážem to aj ja. No tak pohni sa, ty lenivec. Hýb sa už.
Nepočúvala si moje rady. Pomoc! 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 Pomoc, Sofia! Zastav ju! Povedz, vieš, ako sa cvála? Pretože ja to neviem. Martinka! Martinka! Nezranila si sa asi celá? Áno, strýko. Vďaka našej... Sofinke. Povedzte, princezna je vždy takáto? Nie. Obvykle nie. Pozrite sa. Mala v kopite zapichnutý trň. Tak preto sa nechcela dať pred boxom obriadiť. A preto sa potom tak splašila. Prosím, limonáda pre všetkých. Určite sa potrebujete osviežiť. Sofia, zvládla si to úžasne. Nechcela by si nám chodiť cez víkendy pomáhať. Za to sa budeš môcť povoziť, kedy len budeš chcieť. To je skvelé. Oho, ďakujem, pán Andrej. A aj tebe, že si ma sem vzala. Sofia mala len šťastie, nič viac. Verte mi, na prácu je ľavá. Nie, prepáč, to nebolo na schvál. Máš pravdu, som úplne ľavá. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.